OK, takže čaute ľudia, zdravím vás Juxi u prvého videjka na tomto kanále, ktorý mám spoločný s bratom. A hneď prvá zásadná fejková a failová vec, to, že ešte ten kanál nie je hotový. Ale keď toto video, vy teraz toto video pozeráte, ale ten kanál už je dávno vydatý. Dobre, vlastne toto mám spoločný kanál s bratom, volám sa Juxi, ja neviem ako sa volá ešte on. Teraz je na výstupku a som tu sám, ale určite budú videjka aj s ním. A budem vás prevádzať ja aj s ním všelijakými hrami. A prvá hra, čo si dneska ukážeme, je 7 Days Today. OK. Neviem, či túto hru poznáte, nepoznáte, však kto by ju poznal, keď ju prvýkrát natáčam. To je jedno, možno ju poznáte. Kúpil som si to na Steame za 22 €. A počkajte, spustím sopky. A v podstate to stálo 22 € a je to post-zombie apokalyptická hra, kde musíte prežiť. Ale to už vám určite došlo. Dobre. Našiel som tu jednu dedinku. Ešte si toho... Našiel som tu jednoducho dedinku. Ježiši. To prečo mám takú postavu? Však ja som mal vlasy. Fuj, to vyzerá hnusne. Ja, to bude asi toho oného. To je jedno. To si teraz nebudeme zaobírať. Banda, to je Naxik. La. Daneta, hneď takto v prvom diele nájsť zbraň. No tak to sme teda dobrí. OK. Dáme si ju hneď do ruky. Toto som si vždycky prial hneď v prvom diele, keď natáčam nájsť zbraň, ale tak to je vedľajšie. Hlavne, že nejakú máme. Tu býval batoh. Hezký helma. Tá slúži na toto. Vidíte, aká je tu tma? Boom. Vidíte? Takže už viete aj... no to je jedno. Toto si, všetky zbrane si budeme premeniať na takéto vecičky, pretože toho budeme potrebovať hodne. Drevo si prerobíme, vyrobíme si z toho wood. Vlastne budeme to tak či tak musieť takto. A wood framey. Čo viem, 20 si ich vyrobíme. Aha, máme len na toľko. Nevadí. To točím ešte len 2 minúty, fúha. Ja, mne sa to zdá pretože toto už natáčam vlastne druhýkrát, pretože, ale nie moc, pretože mi vlastne nefungoval zvuk. Postielka sa mi bude hodiť. Painkillersky, to sa bude hodiť. Všetko sa tu hodí. Dúfam, že teraz mi, mama nezavolá, že, lebo teraz som v podstate u babky a no to je jedno. Som u babky, ale teraz toto natáčam doma, ale idem k babke. Vlastne ja už školu ani neuvidím, pretože idem do školy až po Silvestri, čož bola pre mňa vynikajúca správa od doktorky, ako už sa cítim lepšie, ale veď chápete, komu by sa chcelo do školy. Prepáčte. Ešte by som chcel sa vás opýtať, že napíšte mi prosím vás do komentárov, sice neviem kto, keď to zatiaľ nikto nebude počítať, ale práve ty, čo to pozeráš, napíš mi prosím ťa do komentáru, že jednoducho, čo mám točiť, hry, vlogy, alebo také, lebo ja som chcel točiť Far Cry, ale všetko na nízkej grafike, aj keď nenatáčam, tak mi to seká. Takže neviem, či sa mi oplatí točiť Far Cry, myslím 3. Ale inakšie Far Cry, to sa pokúsim točiť. Jednoducho hry. Dobre, sme v ďalšom dome, cooking pot, to sa vám hodí na podstate, si postavíte campfire. Viete, čo je to campfire, určite.
Počkaj, vlastne ty to nevieš, aha, prepáč. Ty jeden, on vie, ktorý to nevie. Campfire je oheň. To je také ťažké. To je jedno. Armor, ten sa nám bude hodiť. To čo je? Vidíte, jak je to tam opaskované? Prepáčte. Jak je to tam opaskované. To sa nedá vydržať. Ne. To fakt? Aha, vitamíny. Toto vidím poprvýkrát. Vlastne teraz vyšiel update. Fíha, aby som nechcel, aby mi do domu prerastal strom. Taká, no viete, je to prečo ešte v Early Access. Dúfam, že som to dobre povedal. A nemôžeme Early Access hry hodnotiť za hnusné, pretože to by sme boli fakt debili, pretože Early Access, na to, že je to Early Access, takáto, toto na Early Access je náhodou dosť dobrá hra. Fúha, to už natáčame 5 minút, takže to som poriadne zlamil, že ešte ani nič nemáme. Takže si pôjdeme načežiť drevo a nejak sa ubytovať. Pre zatiaľ. Ja si sem hodím také nepotrebné veci. Čo viem. Toto rovno aj prerobíme. Tak. Toto si tu nechám. Vlastne všetko si tu nechám, len toto prerobíme na iron. Toto si dám sem. Kávu, to som si nevšimol, že máme. To je veľmi dobrá vec. Postielku vezmem. Dropneme ju sem. A my sa pakujeme domov. Že domov. Kebyže ja mám nejaký domov. Ja nemám domov. Nevadí, hneď si ho aj postavíme. No nepostavíme. Ale vidíte, aj toto tu pridali na to, že je to early access. Sakra. Dúfal som, že tam bude niečo lepšie. Takže tu sa zabývame. Do tohto pohádžem asi jedlo. Toto, vitamíny, tak. Toto si tu nechám a napápam sa. Toto pridáva koľko? Ukážte. Fuj, on sa posral. On sa posral. Ukážte. Počkaj, neposral, lebo tu by bolo také, že máme stráčku. Ale 7 vôd. To je dobre. Dobre, to je len dobré znamenie, že máme... No, mali sme 7 vôd. Vôd? Bože. Áno, vôd. Tak my tu máme takých pár vôd, takých dlhých riečok. Ale nie, samozrejme, pár fľašiek vôd. Teraz som povedal, že nemám tu rieku. Pár fľašiek vody. Tak. Čo som... tam je zombík. To asi pôjdeme zabiť. A ideme si naťažiť hneď aj drevo. Čakajte, ešte sem položíme toto. No dobre, tento zombík je v pohode. Dobre, už nás žiadny nevidí. Neviem, koľko budú vychádzať dlhé videá. Neviem presne koľko. Možno, fakt neviem, koľko budú dlhé vychádzať videá. To je také otázkou pre vás. Či mám robiť videá krátke a časté, alebo dlhé a
taký trošku väčší ústup, lebo nemám moc, no, teraz v poslednej dobe budem mať hodne času na to, ale viete, natáčať ako natáčať. YouTuberov, mňa vždycky popravde bavilo byť YouTuberom a strihať videá. V podstate brat bude so mnou len natáčať, pretože aj on to chce. Ale nie len preto, ale ja chcem natáčať. Vlastne všetko bude, ja budem vlastne hlavný organizátor celého youtuberského zboru. Celého youtuberského zboru. Ježiši, tak, aha, tak youtuberského zboru, takže my ideme spievať. Tak to som nevedel, ale sice ja neviem spievať, ale neviem, ale nie, samozrejme. Youtuberského spolku nás dvoch. Ak by ste chceli, tak sa môžete pridať, ale musíte bývať blízko. A však raz by sme sa stretli, že ja tak rozprávam, kebyže mám 20 000 odoberateľov, manuál odoberateľ sa stavil, ešte tam nikto nehodil odber. Ale možno už tam nejaký ten odberček bude. Takže. Fúha, to už natáčame 10 minút. Okolo 10-11. Ale čo? Wow, shit, toto som nechcel. Toto neznášam, keď zombík to... Aj minule sa mi to stalo. Len tak. Len tak. Šalala, zombík. A idem ho zabiť a zrazu. Bám. A idem ho zabiť a bam, pretančí to. Dobre, nevadí. Drevo by sme mali. Určite niekedy môžeme zahrať aj multiplayer spolu. OK. Toto tu môžeme nechať. Multiplayer môžeme zahrať spolu. Aj multiplayer samozrejme možno budem točiť. Ale to záleží, to všetko záleží od vás, čo chcete. Ja pre vás viete, teda ešte neviete, ale zistíte, že ja pre vás spravím všetko. Tak. Teraz tie dvere... Aha, teraz si tie dvere lokneme. Ešte toto si obrobíme. A tuto by som... Ale nie, ešte to nebudeme ukončovať. To vám nemôžem predsa spraviť. Je to moje video, ale robím ho pre vás. Ho zatiaľ ešte skoro nikto nevidel, ale... Koho to trápi? Postupne sa to začne zlepšovať a zlepšovať. Dobre, toto už bude asi nudnejšia časť pre vás, neviem. Takéto obíjanie tohto steny. Ale aspoň sa môžeme o tom porozprávať o všetkom. Samozrejme, jak už som vravel, hry, vlogy, všetko, napíšte do komentárov. Áno, práve ty, čo to pozeráš a si myslíš, že si to práve ty, ale nie, ste to všetci, ale myslím konkrétne teba, áno, všetkých, čo to pozeráte. Napíšte do komentárov, čo si myslíte o tom, o našom natáčaní s bratom a tak. Možno môj hlas v mikrofóne znie tak blbo, jak kebyže som 9-ročné decko, ale nebojte sa, mám 13, takže sa nemusíte čoho báť, za chvíľku budem mať 14, takže znie to je taký pardon, drbnutý mikrofón, takže sa nemusíte ničoho báť. Určite keď budú, lebo som kúkal teraz Goga a povedal, že to je taký už 20 odoberateľov, získavate YouTube Money, takže by sme si to všetko zariadili a za YouTube Money by sme kúpili ten špeciálny mikrofón za, čo to bolo, za 60 €, čo stojí 60 €, a je veľmi kvalitný, samozrejme aj s nadstavcom, ale ja si v podstate nemusím kúpovať za YouTube Money, pretože mama alebo táto mi ho určite kúpia. No už sa rozbieš. No vidíte, že toto...
A to nebudeme rozbíjať asi. Tak. Ešte toto tu osadíme a tu by sme tú epizódku asi ukončili. OK, takže ak sa vám táto prvá epizódka zo 7 Days Today páčila, tak mi tam nezabudíte hodiť lajčiček, odberíček, veľmi ma to poteší, koment, že čo a ako natáčať a majte sa krásne a uvidíme sa pri ďalšom dieliku. Čusa!